Kamienok v topánke. Vlas, ktorý prehltnete a zasekne sa vám niekde dole v krku. Trieska v prste. Pokuta v električke. Strašne silný vietor. Vlasy v čele. Bránky, ploty, steny. Šupka z popcornu, ktorá sa vám zasekne medzi zubami. Tá pani v autobuse, ktorá si myslí, že tam je sama. Robert Fico, Robert Kaliňák a ďalší iní Robertovia. Červená farba na semafore. Ďalšia pokuta v električke. Budík. Pán so strašne veľkou hlavou sediaci predo mnou v kine alebo na koncerte. Chýbajú mi moje prsty. Miesto nich mám na rukách blany. A celkovo Viem, čo budem nasledujúcich 8 hodín robiť. A 12, čo mi ostáva do toho, aby som nosila tento kostým. Múry. Hrozne pomalo chodiaci dôchodci. To hovno na chodníku, do ktorého som práve šliapla a mám ho na topánke.